Tak mi ešte napadol príbeh môjho starého otca a starej mamy z mamičkinej strany. Môj detko sa narodil vo Veľkom Šariši. Jeho otecko pracoval u šarišského grófa v šarišskom kaštieli. Mamka mi stále hovorila, vieš, on bol inášom, čiže bol vlastne ako niečo ako čašník. A tak vlastne z toho vyšlo, že Rómovia, ktorí žili v tom čase vo Veľkom Šariši, to bolo ešte za Uhorska, boli vlastne zamestnancami grófa. Oni mu hrávali vtedy, keď gróf prišiel, čiže na všelijakých tých jeho oslavách, na tých báloch. Zasa, keď tam nebol, tak mali určite nejaké svoje políčka, kde vlastne oni pracovali. No, môj detko bol vo veku toho ako grófovho syna a v 14. roku, keď začala vlastne Prvá svetová vojna, tak mladý gróf narukoval, išiel do armády, však to bolo, hej, že tí grófy bojovali, tak akože v armáde získavali slavu, tak a môj detko išiel s ním ako pucer. Ale išiel aj s husličkami, čiže keď gróf dačo toto, hej, chcel mu zaspievať, tak detko samozrejme na tých husličkách mu hrával. No ako moja mamka spomínala, že detko počas celej prvej svetovej vojny ani raz nevystrelil zo svojej pušky. A že keď bol šturm, tak on sa hodil na zem a tak to hovorí, tak ja nedám sa zastreliť. Bol taký, skutočne taký životaschopný mladý muž. No a potom, keď už takto tá vojna tam už tak mocnela, mohutnela, tak on aj s kamarátmi sa rozhodol, že ujdu do zajatia ruského. Tak oni aj so svojím kamarátom, ktorý pochádzal z Ostrovan, tak oni ušli do ruského zajateckého tábora. No ale v tábore u zajateckom to bolo ťažké. No tak tí bolševickí vojaci tak začali robiť nábor do strany. No a môj detko s tým svojím kamarátom prišli na to, že to je celkom dobré, že keď vstúpia do tej bolševickej strany, že budú mať šancu opustiť ten tábor a bude im lepšie. Skutočne. No a moja babka, tak ona mala veľmi taký strastiplný život. Narodila sa vo Varšave v roku 1900. V roku 1905 osirela. Čiže mamka jej zomrela že pri pôrode a otecko pri nejakej katastrofe. Oni boli majiteľmi veľkoobchodu s textilom a ani vlastne aj šili. Čiže mali aj takú ako keby krajčírske dielne a oni vlastne potom aj ten svoj tovar predávali. Čiže ona bola z podstatne takej dobre situovanej rodiny. Keď jej zahynul otecko, tak moja mamka hovorila, lebo ja to viem iba z podania svojej mamy, mala strýka lekára. A ten lekár sa mal ženiť, ten striko sa mal ženiť. No a zobral moju malú akú babičku, ako také dievčatko, a odviedol ju do sirotinca s tým, že jej povedal, Maška, vieš, ja sa teraz žením, ale keď sa ožením, tak ja ťa vezmem domov ku sebe a budeš u mňa bývať. Moja babka vlastne z Varšavy bola rehoľnými sestrami, ktoré boli v sirotinci, ako spravovali sirotinec, tak dali ju na adopciu do rodiny vyššieho vojenského veliteľa. Hej. No a oni boli bezdetní, boli to veľmi dobrí ľudia a moju babku mali veľmi radi. Čiže moja babka z Varšavy sa dostala do Sankt Peterburgu a tam navštevovala školu. Hej. Čiže litovskú školu, pretože Litva bola viac katolícka a pravdepodobne aj tá tutorka bola katolíčka, takže ju dali do litevskej školy. Raz tak, keď išli už také študentky, no už mala babka možno 15-16 rokov, lebo to bolo ešte pred revolúciou,
tak na chodníku, na ceste sedela jedna cigánka, ktorá mala oči zaviazané šatkou a veštila. No a tie dievčatá, jej spolužiačky si nechali veštiť z ruky. A moja babka ako katolíčka, tak ona vedela, že sa nesmie také veci, že veriť poverám, tak ona si nedala a sa začala vysmievať z tých svojich kamaratiek, že si nechali veštiť z ruky. A tá cigánka sa otočila na moju babku s tými zaviazanými očami a jej hovorí: ty sa nesmej, lebo ty sa za cigána vydáš. No, moja babka sa zasmiala ešte viacej. No a prišla domov, no a potom prišiel ten nešťastný 17. rok a babkinho tútora, čiže toho pána, ktorý sa vlastne staral o moju babku, zabili. Mŕtvého ho priniesli do domu, v ktorom žili, a tútorka, čiže tá pani, ktorá sa starala o moju babku, v tom momente zosivela. Čiže moja babka videla tú zmenu, ako vlastne tá jej náhradná mama, hej, ako osivela, že to bolo strašné. No ale to nestačilo a moju babku zobrali, podobne ako dievčatá, na prevýchovu a zobrali ich do Moskvy. A tam, keď moja babka sa dostala tiež do nejakej takej fabriky, kde sa šili rukavice a uniformy pre tých vojakov. Takže moja babka vlastne tak žila v Moskve a taká jedna pani, ktorá vlastne ich mala, akože taká súdružka, ktorá ich mala na starosti, hej, že mali sa naučiť pracovať a robotnícka trieda a také, tak ona mala ju tiež veľmi rada, lebo vedela, že je sirota, že je dvojnásobná sirota. Tak proste bola veľmi dobrá k nej. No a jediná možnosť pre dievčatá, ktoré chceli opustiť sovietské Rusko, bola taká, že sa museli vydať za proste tých vojakov, ktorí tam boli, ktorí išli na pomoc ruskému cárovi, hej, to boli intervenčné vojska, hej, čiže tie naše rakúsko-uhorské, hej. No a vlastne vtedy už po tom 18. roku, 19. roku. Čiže moja babka mala priateľku. A tá priateľka sa zoznámila s detkovým priateľom. A ona sa vydala za tohoto detkového priateľa. No bola svadba, no a každá svadba potrebuje muziku. No a môj detko ako priateľ, hej, tak išiel tam hrať. No a moja babka tam bola družička. No a keď ju môj detko videl, stratil hlavu. No už nič, už ju len prenasledoval a toľko do nej dobiedzal, hej, že moja babka potom súhlasila, tak sa za detka musela vydať ešte v Rusku. A to bola vlastne šanca, ako opustiť sovietské Rusko, že už išli ako manželky týchto vojakov. Moja babka nevedela o tom, že môj detko je cigán, že je Róm. Až keď prišla do Veľkého Šariša, tak zistila, že skutočne tá väžba tej ciganečky, ktorá jej to predpovedala, sa splnila. No ale rodina bola veľmi dobrá, hej, však oni vlastne boli aj tak ako byť zamestnancami toho grofa, a čiže vlastne sa tam veľmi, veľmi dobre sa cítila, hej. No takže, no a potom tá moja babka, hej, mala 5 detí. Najstaršia bola teta Elena Lacková, potom bola teta Mária, potom bol ujo Anton, potom teta Anna a moja mamka sa volala Vilma. Čiže tak 5 detí.
No a dostali veľmi dobrú výchovu a naša babka vlastne potom zomrela v 57. roku a čo je také veľmi zvláštne, môj detko ju nasledoval o mesiac po nej. Nebol chorý, len on si sadol na babkinu posteľ a len plakal a hovoril Maňko moja. Hej, a prestal jesť a do mesiaca bol aj on mŕtvy. A obidvaja sú pochovaní tu, aj moja prababka je tu pochovaná v Prešove na cintoríne. Práve v tom čase, keď zomrela babka, tak moja mamka bola v očakávaní môjho brata Jána. Takže bola na pohrebe. Ale keď zomrel otecko, tak moja mama bola v 6. nedeli. No a to vtedy to neexistovalo, hej, že opustiť dom, opustiť toto, hej, že... No tak moja mama tak plakala, že ockovi nebola na pohrebe. Hej, takže ja vždycky už viem, že to bol 57. rok, keď zomrel náš detko, Mikuláš doktor. Čo také zvláštne, že ja keď som sa narodila, tak v ten deň, keď ja som sa narodila, zomrela moja prababka. Takže v deň svojich narodenín si spomínam na svoju prababku a zasa keď má môj brat narodeniny, tak si spomínam na detka Mikuláša. Moja babka mala 5 detí, hej, čiže rodina doktorova mala 5 detí. Najstaršia bola teta Elena Lacková. Vlastne moja teta Elena bola prvá Rómka, ktorá skončila vysokú školu, Karlovú univerzitu. Bola pre mňa takým svetlým vzorom, že dokázala vyštudovať, že bola taká akčná bola. Mala som ju vo veľkej úcte, lebo skutočne ona robila všetko preto, aby sa Rómom na Slovensku žilo lepšie. Navštevovala osady, umožňovala mladým Rómom, aby sa dostali do škôl. No, bola to žena, ktorej ležalo na srdci dobro pre Rómov. Ja si na ňu takto spomínam, že keď boli v Prešove, lebo oni sa často menila trvalé bydlisko, že bola v Čechách, na Slovensku. Potom nás navštívila aj s pani Hipšmanovou, ktorou úzko spolupracovala. A tak vlastne ja som sa dozvedela o tých aktivitách, že čo všetko robí preto, aby to bolo dobre. Teta Elena mala 5 detí, no a tu v Prešove žije syn Milan, s ktorým udržujem skutočne taký veľmi blízky vzťah, že si telefonujeme, často sa navštevujeme. No, potom jeho vnúčatá, tak pekne ozaj, že som taká aj hrdá na to, že vnúčatá a deti vlastne sú aj vysokoškolsky vzdelané, sú to ozaj veľmi dobré a robia česť tete Elene.